ďalšie podmienky. Napríklad komisia pozerá, projekt má voľačo nové, voľačo, čo doteraz nebolo, aby nebolo ako obyčajné. Potom, ako komisia pozerá rovnako, ako správne rozdelený čas, harmonogram. Rovnako komisia pozerá lepšie projekt zameraný. Práca, činnosť, aktivita pre nepočujúcich, nie viac nákupu, poviem príklad, materiálno-technické pomôcky, ako príklad počítač, jeden nepočujúci zábava a ostatní nepočujúci. Čo? Lepšie iné rozmýšľať, voláčo činnosť. Rovnako dôležité, aby projekt bol zameraný, ako bolo tradícia, voláč, čo už doteraz bolo robené a budem pokračovať, aby aj pre budúcnosť bolo. Všetko hotovo, výsledok bude 20. apríl. 20. apríl bude informácia www.nadácia.pontis.sk. Tam presne bude napísané Pontis komisia, koho vybrala, komu dáva peniaze. Keď vy máte záujem, chcem vedieť viac, kam, koho mám pýtať. Šéf všetko, Juraj Récky, Pontis, presne kontakt, môžete vy písať mail juraj.recky@nadácia.pontis.sk alebo písať, alebo môže telefón, číslo 0911 463 610. To všetko Juraj Récky. Ďakujem a prosím, vyskúšajte sa aj vy prihlásiť, aby všetci sme pomáhali nepočujúcim mať lepší život. Ďakujem.